tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Vďaka tejto podsérii konečne pochopíte, ako počítač číta JavaScript. Čaká nás nová kapitola, dedičnosť. Začneme teóriou. Dedičnosť je mechanizmus, ktorý umožňuje zdieľať kód medzi triedami. Tým sa obmedzí počet riadkov kódu, ktoré musíme písať. Je to celkom intuitívny mechanizmus. Ak nejaká trieda delí z inej triedy, tak získa prístup ku všetkým metodám tej nadradenej triedy. Triedy, z ktorej delí. Napríklad, ak chceme používať nejakú metódu na viacerých miestach, tak my môžeme umiestniť do nejakej nadradenej triedy, alebo iný názov preto je do rodičovskej triedy, a potom ostatné triedy, ktoré sa nazývajú aj potomkovia z tejto rodičovskej triedy, môžu dediť. Pozrieme sa na to do detailov. Riadok 1 to je klasická štandardná deklarácia triedy menom obdĺžnik. Všimnime si, že tu máme jednu metódu. Týmto sme sa zaoberali už v predchádzajúcich lekciách, tak rýchlo tým prejdeme. Najskôr si musíme vytvoriť funkciu, potom objekt, kde si vytvoríme vlastnosť, obsah, a hodnotou tej vlastnosti bude referencia na tú funkciu. Máme vytvorený objekt s metodami, tak môžeme si vytvoriť triedu. Tam nás zaujíma riadok, na ktorom je konštruktor, je dvojka. Pridáme vlastnosť prototyp, prepojíme to s tými metodami a nakoniec môžeme deklarovať premennú obdĺžnik s veľkým R, konvencia, ktorej hodnotou je referencia na tú triedu. Nič nového. Riadok 10 je tiež deklarácia triedy, tento raz štvorec, ale máme tu novú syntax, máme tu kľúčové slovo rozširuje. Trieda štvorec rozširuje triedu obdĺžnik. Tak začneme vytváraním triedy klasicky. Najskôr sa pozrieme, či tu nemáme nejakú metódu. Máme ju na riadku 14. Tak najskôr si vytvoríme túto funkciu. Vytvor funkciu, riadok 14. Vytvoríme si objekt. Vlastnosťou bude meno tej funkcie, čiže vlastne vytvárame metódu. A teraz je 12 hodín. Sa stane niečo nové, ale ešte najskôr musíme pridať tam tú referenciu do toho objektu, ktorý sme vytvorili s metódou meno. Pridáme vlastnosť proto, aby sme získali prístup k metódám tej naradenej triedy, pretože sme natrafili na to kľúčové slovo rozširuje. Takže najskôr tá referencia na tú funkciu a teraz kľúčové slovo proto. V triedách používame prototyp a v objektoch proto. Takže pridáme tú referenciu a potom pokračujeme už klasicky vo vytváraní triedy štvorec. Takže referencia na objekt, kde sú metódy tej rodičovskej triedy, triedy obdĺžnik. Konštruktor tej druhej triedy je na riadku 11. Pripojíme referenciu na objekt s metodami, vytvoríme si premennú štvorec, pridáme referenciu. Tak vidíme, že tu máme také prepojenie na tento objekt a vďaka vlastnosti proto sa dostaneme k ďalšiemu objektu.
Tak tu chýba číslo riadku. Na riadku 18 natrafíme na kľúčové slovo new. Tu už vieme, že ideme vytvárať inštanciu triedy. Inštanciu triedy štvorec. Takže najskôr si vytvoríme ten objekt. Ten objekt bude mať vlastnosť proto. Bude to ukazovať na to, na čo ukazuje vlastnosť prototyp v tej triede, čiže na tento objekt. Potom voláme konštruktor. Odložili sme si návratový riadok. Ten konštruktor triedy štvorec má parameter strana a použijeme hodnotu 5. Takže keď sa pozrieme teraz dovnútra toho konštruktora triedy štvorec, natrafíme tu na kľúčové slovo super. S tým sa stretávame poprvýkrát. A super je konštruktor nadradenej rodičovskej triedy. A to je tá trieda, ktorá prichádza za kľúčovým slovom rozširuje, čiže trieda obložník. Táto funkcia, ktorá zodpovedá konštruktoru rodičovskej triedy, má dva argumenty, pretože konštruktor rodičovskej triedy má dva parametre. Takže ideme volať konštruktor, do zásobníka volaní si uložíme 12. Na 12 je to ten super. No a vytvoríme lokálne premenné šírka, hodnotou bude 5 a výška, hodnotou bude tiež 5, lebo štvorec je vlastne obdĺžnik, ktorý má rovnakú šírku aj výšku. Takže volali sme konštruktor tej nadriadenej rodičovskej triedy. Takže sme už na riadku 3, pretože lokálne premenné sme si už vytvorili. No a na tom riadku 3 vidíme kľúčové slovo this. Takže musíme nájsť kontext. Sme v konštruktore, tak použijeme to pravidlo, ktoré hovorí, že kontextom v prípade toho, že sa nachádzame v konštruktore, je objekt, ktorý bol vytvorený vďaka kľúčovému slovu new. A to je tento objekt. Objekt, ktorý práve vytvárame. Takže this je referencia na tento objekt. No a keď sa pozrieme do toho tela, máme tu vytvoriť premenné vlastnosti v a h. Hodnotou bude 5. Takže vlastnosť v, hodnotou primitívna číselná hodnota 5. No aj vlastnosť h bude mať 5. H a hodnotou bude 5. Je to štvorec, tak musí mať rovnaké čísla. Takže sme na konci konštruktora. Tento frame môžeme teda zničiť. Manasko vyberáme z zásobníka volaní. Sme teda na riadku 12. Konštruktor nadradenej triedy, konštruktor rodiča sme zavolali. Tak môžeme pokračovať ďalej. Zavolaním toho konštruktora
nadradenej triedy sa ukončil aj ten vlastný konštruktor, triedy štvorec, takže môžeme zničiť tento frame a 18-ku vybrať do zásobníka volaní. Takže sme späť na riadku 18. Už vieme, čo bude hodnotou tej premennej S. Bude to referencia na tento objekt, takže môžeme deklarovať tú globálnu premennú S, čo je inštancia triedy štvorec. Pridáme tam referenciu. Osemnástka je teda ukončená, prechádzame na riadok 19. Chceme vytlačiť do konzoly obsah štvorca. Preto voláme metódu obsah na tom objekte S. Takže máme objekt S, to je referencia na tento objekt. Metóda obsah tu nie je. Takže sa pozrieme, na čo nám ukazuje vlastnosť proto. Ukazuje na tento objekt. Opäť tu nevidíme žiadnu metódu obsah, tak pokračujeme ďalej, kde nám ukazuje proto na tento objekt a tu už metóda obsah sa nachádza a vidíme, že je to referencia na funkciu začínajúca na riadku 6. A naozaj to je funkcia obsah. Tak zavoláme tú funkciu. Chceme sa vrátiť na riadok 19. 19 teda dáme do zásobníka volaní, vytvoríme si nový frame. Nie je tu žiadny argument, nie je tu žiadny parameter. Takže sme na riadku 7 v tele tej metódy. Vidíme tu kľúčové slovo his. Už nie sme v konštruktore, takže použijeme štandardné kontextové pravidlo. Zopakujeme si ho. To pravidlo hovorí, že sa pozrieme do zásobníka, na vrch zásobníka a vidíme tu číslo 19. Na riadku 19 vidíme bodku dvakrát. Ale nás zaujíma tá bodka, ktorá súvisí s aktuálnym volaním metódy. My sme volali túto metódu. A táto bodka nás zaujíma, takže kontextom je hodnota premennej S. Toto je už, táto bodka, to je ďalšie volanie funkcie. Takže pred bodkou je referencia na tento objekt. No a to je dobré, pretože potrebujeme hodnotu vlastnosti V a H. A v tomto objekte sa tie vlastnosti nachádzajú. Máme hodnotu vlastnosti V, 5, vynásobiť hodnotou vlastnosti H, 5, 5 krát 5 je 25. No a máme teda výsledok, takže funkcia sa ukončí, môžeme zrušiť frame a vraciame sa na riadok 19. Pamätáme si na výsledok 25. No a do konzoly teda vytlačíme číslo 25. Máme ho tu. Riadok 20, to je niečo podobné. Ako sme robili aj v minulých kapitolách, takže čo sa stane? Zavoláme funkciu meno. Na objekte, na ktorý ukazuje premenná S. Na tomto objekte. Funkcia mena to není. Sledujeme proto a hneď nachádzame meno. Metódu meno, to je funkcia, ktorá začína na riadku 14. No a táto funkcia nám vráti reťazec štvorec. Takže zásobník volaní 20.
vytvárame nový frame. Hneď máme výsledok, do konzoly vytlačíme ten text štvorec.